Zdravím ľudia, tu je Marta Seska a teraz toto video, tu nemám žiadny scenár, ako mávam, nič nemám nejako popredu pripravené, ale dneska, ja som sa rozhodol, že to musím urobiť dnes, pretože to predýchávam ešte teraz. Aj na Instagrame som to mal, že tento týždeň uvidíme poslednú epizódu seriálu The Boys. No a dneska som sledoval to finále a ja viem, ja som sa bál, že to zle dopadne. Celkovo poviem takto, The Boys prvá séria to bola úplná pecka, topka je to dodnes, tam všetko krásne fungovalo, aj u Homelandera bolo vidieť, že je to naozaj nebezpečný protivník. Potom druhá séria, trošku tam klesala kvalita, dal by som tomu 7 z 10. Tretia séria, to bolo také chvíľu hore-dole, malo to super momenty, potom super o ničom momenty a štvrtá séria, ako keby to celé spláchla do záchodu. Štvrtá séria je rozhodne najhoršia séria tohto seriálu. No a potom prišla piatá séria, kde som nejako veril, že keďže to má byť posledná séria, že oni to nejako dokážu. No a boli tam epizódy, ktoré sa ľuďom nepáčili, sa mne páčili. Ale už aj ja som začínal mať obavy, že to finále, že to nezvládnu. Vedel som, že Soldier Boy v poslednom dieli nebude. To bolo úplne očividné. A Soldier Boy je tak skvelá postava, mňa veľmi obľúbená. Jensen Ackles bol skvelý v tej roli a vedel som, že nebude v tom poslednom dieli. Prišlo mi to také, bol som dosť sklamaný a fakt som sa bál toho posledného dielu. Ale naozaj sa stal zázrak a ten posledný diel je skvelý. Tak si poďme o tom niečo povedať. And I gotta tell you, it was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details. Už len tým, že ten diel začína, že to, čo sme videli minule, tam sú veci ešte z minulých sérií, ešte z tretej série, ako si Homelander a Butcher sľubujú, že raz príde k tomu ich veľkému súboju. Tam boli neskutočné veci k zaútočineniu, aj vidieť Queen Maeve na chvíľu, už to bolo peckové a vlastne ja poviem také určité body, nepohovorím, že to poviem porade, ale už to bola skvelá scéna, ako Homelander vlastne prišiel za Ryanom, za svojím synom a teda pozýval ho k sebe, pretože Homelander mu hovorí, že on je pán Boh, ovládne celý svet a chcel by pri ňom bol jeho vlastný syn a do toho povie, že Soldier Boy je úplne nepodstatný, že hlavný je len on a Ryan ako jeho syn. No a to je to fantastické, že Ryan na plnú hubu mu povie, čo si ono myslí, že Homelander je niktož a že nikto mu neuverí, že je skutočný pán Boh. Vlastne sa mu vysmeje úplne rovnako, ako sa mu vysmal A-Train, keď mal svoje posledné sekundy života. Nežadonil tam A-Train o to, že nechaj ma žiť, proste sa mu vysmial, že je to niktož. Rovnako ako aj Frenchie sa ničoho nebal, ale mu takisto dokázal, že je niktož. Tak teraz Ryan mu povie jasne, že je niktož, ale Homelander mu povie, však ty uvidíš. Aj určitým spôsobom si môžeme myslieť, že áno, že Homelander to ovládne a ten Ryan za mnou nakoniec príde ako pes. No a do toho teda vidíme bandu, ako sú smutní zo smrti Frenchieho a aj ten text smutočný bol fajn, aj keď možno niektoré veci si mohli odpustiť, pretože určitým spôsobom sa tam spomínajú anály, dúfam, že YouTube s tým nebude mať problém, ale rozhodne to urobilo to, čo malo. Bolo to pekné, aj keď najviac by to pasovalo, keby možno je tam Frenchie ako rozprávač toho dopisu, ale pre druhých ľudí by to možno pôsobilo trošku nepatričné. No a potom teda máme tam sestru Sage, ktorá aj keď má byť najmúdrejšia, tak v tejto sérii bola dosť blbá, ale teda rozhodnú sa, že teda či to u Kimiko správne funguje, a tak sa ju rozhodne vyprovokovať a povedať jej, že Frenchie ho len využívala jedno s druhým a teda Kimiko sa naštve a
a vypáli na ňu tú podobnú schopnosť, akú mal Soldier Boy a vlastne zistíme, že to zafungovalo a že teda sestra Sage je hlúpa v podstate, má priemerné IQ, možno aj podpriemerné a zistí, že už vlastne nič nevie, že sa cíti ako ten blbý človek a že už jej nehučí v hlave všetky tie múdrosti, čo tam mala, a teda Butcher jej povie, že videli, ako to fungovalo u Soldier Boya, tak preto Kimiko vyprovokovali. A teda experiment, ktorý robil Frenchy, nakoniec nebol na nič, ale je funkčný, však chvála Bohu, ako by to bolo. Sme v poslednom dieli a vedeli, ako to majú urobiť, keď tieto experimenty robili na Soldier Boyovi a oni vlastne mali tie plány, ako to urobiť, tak nakoniec to teda vyšlo, veď neviem si to predstaviť, že keby to náhodou nefungovalo, to by ten diel koľko potom musel mať. Čakal som inak, že ten diel bude dlhší, ale nebol, ale to, čo sme dostali, ako ja hovorím, je pecka. A teda banda sa rozhodne, že je čas zastaviť naozaj toho Homelandera raz a navždy, pretože on sa ide prehlásiť, teda, že je Pán Boh, že je Pánom Bohom a nie, že prišiel ako druhýkrát, nejaký druhý Ježiš aj určitým spôsobom, že on je ten prvý a ten jediný skutočný Pán Boh, vedia, že kam majú ísť, ešte teda ideme do toho Votu, do toho, ešte tam máme scény s Homelanderom a príde za ním Deep a to bolo skvelé, ako sa vysmeje tomu Deepovi, pretože Deep už je zničený, ryby ho nenávidia, to more, čím bol Deep známy, ho nenávidí a Homelander mu jasne povie, že ty si bol najväčší niktoš, ktorého som nikdy nerešpektoval a to Deepa totálne zlomí. A do toho vidíme, že aj tá Ashley si začína uvedomovať, že to není dobré, že ten Homelander už naozaj sa prehlási Pánom Bohom pred celým svetom. Určitým spôsobom má obavy, hovorí o tom aj s kňazom a dá mu jednu dôležitú perverznú hračku, ktorá bola veľmi dôležitá v tomto dieli. No ale teda banda ide cez tunely, aby sa dostali za Homelanderom, no a tam už bola pre nich nachystaná pasca, z ktorej by sa horko ťažko dostali, no ale tu prichádza ten moment správny pre Ashley, že rozhodne sa po tom všetkom, čím si prešla, urobiť aj niečo správne a pomôže našej bande, povie, kde je Homelander a utečie odtiaľ, aj keď Ashley nakoniec nedopadne dobre. Ale tu bolo pekné, že sa naozaj zachovala správne, bolo to super. A aj tá jej schopnosť sa jej tak vrátila, že áno, rozhodla si sa urobiť konečne niečo dobré a preto sa ako keby udobrili s tou jej druhou ja. No a teda banda opäť smeruje tam, ale samozrejme do cesty sa pripletie Deep. Mne sa páčilo, ako sa mu vysmeli, že ty plačeš? Nie. No a videl, že je tam teda frajerka Hueyho a on si povie, že keď sa teba zbavím, tak Homelander si ma bude vážiť, no ale Annie si povie, že teda to, čo musela urobiť v tej prvej sérii Deepovi, takú fajku mieru, tak teraz sa mu za to všetko môže pomstiť. Oni medzi sebou vždy mali harašenie nejaké, no a tak ona povie, že ona sa postará o Deepa, tak odletí s ním preč, no a do toho tam príde kňaz, zaútočí na nich, ale Huey jasne povie Butcherovi, že my ho zabavíme, vy za každú cenu musíte zastaviť Homelandera a tam Huey použije svoju šikovnosť aj s MM, no a tam príde tá spomínaná hračka, že Priest má vlastne takú podobnú schopnosť skoro ako Sindel z Mortal Kombatu, že áno, tak MM mu to dá do huby tú hračku a vlastne kňaz sa zabije, zlikviduje svoju vlastnú schopnosť ho zlikviduje, pretože on sa vlastne udusí a ten rev, čo vydával, vlastne použije proti sebe a bum, je ponom. Akože to bolo skvelé, tuto sme videli to, čo sme možno chceli vidieť už v strede tejto 5. série. Vidíme tú likvidáciu naozajstných hovád. No a potom príde k tomu hlavnému, čo som veril, že nám nakoniec dúfal som, plakal som, nech nám to doručia. Príde za Homelanderom Billy s Kimiko, ale ešte predtým teda mal Homelander
preslov pred celým svetom, vlastne sa to streamovalo, vysielalo, že ja som ten váš pán Boh, ale jemu potom popri tom dojde, ako ho Ryan zhodil, aj iní ľudia, že ty nie si žiadny Boh, že si niktož, a potom si povie pred celým svetom, hej, nejde podľa toho pripraveného textu, ale povie im, že kto ste neveriaci, tak vás proste zlikvidujem a na svete zostanú len veriaci a že pretvorí ten svet. Proste tu už vidíme, že tomu Homelanderovi úplne preplo a čo mal niekedy tie predstavy, niekedy v druhej sérii, že použil ten laser na ľudí, že sú niktoši, že on je pán, tak tuto vidíme, aj keď ako keby narýchlo, ten jeho prerod, že už je mu to jedno, zhodí tú svoju masku, že je to, aj keď je to nikto, že to práve preto to hovado, že má tú moc, aj keď je to niktož, má tú moc, ľudia sa ho boja, no ale teda príde tam ten Butcher s Kimiko, ako som už spomínal. No a tu by som povedal, že bola aj skvelá choreografia a čo má Butcher tú schopnosť tie svoje chapadlá, tak tu vlastne prvýkrát vidíme, že naozaj nie sú na nič a pekne sa s ním vyhráli, že aj Homelander sa už bojí, chce odletieť, ale Butcher použije šikovne tie svoje chapadlá, aby mu zabránil, aby odletel a do toho aj keď použil Homelander nejakú svoju schopnosť, tak Butcher s tými svojimi chapadlami si vedel krásne poradiť, ale do toho Kimiko nedokáže použiť tú svoju schopnosť, pretože ona to brala, že to dokáže len cez nenávisť, ale už jej povedal, že ona nie je len zbraň, že tá schopnosť sa dá použiť aj inak, a do toho má videnie Frenchieho, vidí Frenchieho, ktorý jej vysvetlí, že tá schopnosť dokáže aj inak fungovať, nech použije srdce, nech použije vlastne lásku. Tu vlastne láska zbudí tú schopnosť u Kimiko a teda Homelander by už sa dal na útek a už to vyzeralo, že sa mu to podarí, ale do toho príde ten Ryan a na poslednú chvíľu zastaví ten jeho odlet a potom už len Ryan s Billym držia a Kimiko vypáli tú schopnosť. A ja som potom rozmýšľal, že buď z neho odíde len tá V jednotka, alebo ho to aj zlikviduje úplne. Nie len, že to zlikviduje tú jeho V jednotku, ale že ho to zničí úplne. Rátal som s tým, normálne som z toho hovoril v mysli, reku, buď bude ešte mať tú silu, už nebude taká, alebo bude komplet KO. A ja som skôr rátal, že bude komplet KO. A ono to tak je. A rovno aj, nie len, že Homelander príde o svoje schopnosti, ale zároveň aj Ryan s Billym, aspoň tak som tomu porozumel, že to tak bolo. No a dočkal som sa toho momentu, ja som dúfal, že to tam bude. To tam skrátka muselo byť. A vidíme Homelandera bez schopností. Niktoša, ktorý už nemá žiadnu schopnosť. Vidíme, ako plánuje vypáliť laser a mu to nejde. Chce odletieť a nedokáže to. A ja som si tieto momenty spolu s Butcherom užíval, že tu vidíme už tú nulu, ktorá je to tým, čo vlastne nenávidí a opovrhuje. Už nemá tú moc, je to... On bol niktoš a teraz je totálnym niktošom. Nicka. A teda Butcher, začne tam bitka, Homelander nemá absolútne žiadnu šancu. A totálne, jak je ten niktoš, celý svet to vidí, mu povie, aby ho nehal nažive, že ho aj vyfajčí, že aj jeho hovna zje, vylíže. Totálne vidíme, ako je zúfalý, totálne ako malé decko. Plače tam, je hotový, nezvláda tú situáciu. Vie, že má na mále, hovorí, že celý volt mu dá. Že za beku, že dá mu nejakého meniča, aby bolo s bekou, ale ne, proste. On mu hovorí, jak mu dáva facky, že to je za Frenchieho. No a ako mu ide dať tú fatálnu ranu s hákom, povie, toto je za beku a normálne tam vidíme toho Butchera zničeného. Niekto by si možno povedal, že lepšie by bolo vidieť, ako Homelander trpí vo väzení, ako niktož do konca života. Ale to by vlastne ale zároveň išlo proti tomu Butcherovi, pretože on od prvej série si sľuboval, že toho Homelander, že ho zlikviduje, že ho zničí, že to neprežije. Tak to bolo úplne také skvelé, poetické. Vlastne mu tam rozhodí hlavu, nechcem používať kvôli YouTube ostré slovíčka a celý svet vidí, ako je vlastne Homelander zlikvidovaný. Že vlastne aj
tým ľuďom v tej jednej miestnosti si vydýchli. Ja by som povedal, že si vydýchol celý svet a Homelander sa pozrie do kamery, bum, kamera rozbitá. A posúvame sa vlastne o niekoľko mesiacov zrejme dopredu. Vidíme bandu na verande a vlastne vyhráli. A vlastne ja som si aj tedy povedal, lebo Butcherovi na konci 3. série povedali, že mu zostáva iba niekoľko mesiacov života a potom som si povedal, že keď vlastne Kimiko ho pripravila o tie schopnosti, že ho možno aj vyliečila, že by mohol mať aj ten Butcher šťastný koniec. A určitým spôsobom, aj keď je taký, aký je, on bol správny, on si stále veril, aj keď to vyzeralo nereálne, že toho Homelandera zastaví, že je vlastne hrdinom, že im mohol mať aj nejaký happy end. Ale teda príde k tomu, že Ryan, aj keď mal vždycky Billyho radšej, tak vie, aký je Billy a že nechce proste s ním žiť, že si bude žiť po svojom, aj keď si Becca želala, aby teda sa Billy o neho postaral, tak vlastne Ryan zavrhne Butchera, že nechce s ním byť a to Billy mu moc nepomôže, a keď vlastne zistí, že aj ten jeho verný pes nie je nažive, že vlastne už nemá nič. Že on vlastne zastavil Homelandera, ako keby úplne to sa niečo v ňom zlomí a si povie, že musí vypustiť ten vírus, ktorý urobil Frenchy a že by teda zlikvidoval všetkých súprákov. No a Huey do toho aj by chce ísť za Billym, aby sa teda možno necítil smutný a on vlastne Huey zistí, že on zebral ten vírus a že to proste nemôže dopustiť. A páči sa mi, že nikomu o tom nepovedal, že ide sám za Butcherom do V-Tower. No a teda tam vidíme, že už Butcher to má pripravené a stačí stlačiť jedno tlačítko a superáci by do rána boli zlikvidovaní, ale tým pádom by to schytala aj Annie s Kimiko a to proste Huey nemôže dopustiť. A veľmi sa mi páčila tá ich konfrontácia, že vlastne z Butchera ako keby sa stáva Homelander číslo 2, že ide tak pod úroveň, ale zároveň aj chápeme Butchera, že keď tu bol jeden Homelander a supráci tu zostanú, tak môže prísť Homelander číslo 2, že vlastne aj ho chápeme, ale nakoniec teda napriek tomu všetkému, čo sa vo svete deje, tak Huey zostal stále správny. Nestal sa z Hueyho nejaký Butcher číslo 2, že stále vidí ten svet optimisticky a že treba ísť na to inak. No a Billy v ňom vidí toho svojho brata a v tom momente je Billy mimo a teda Huey vystrelí, tuším, minimálne 3 strely a Billy vlastne padá k zemi a vlastne Butcher ho obdivuje za to, že sa nezmenil, že Huey je stále svoj a správny. To bolo také pekné, poetické a podajú si tú ruku. A zároveň aj Huey mu je ľúto, čo sa stalo, ale aj pre toho Butchera je to vlastne skvelý koniec. Aj keď prišiel tak narýchlo, odrazu taký prerod o 5 minút 12, ale napriek tomu všetkému to skvelo zvládli. Mne sa to veľmi páčilo a potom opäť vidíme bandu nad hrobom Butchera, že vlastne dokázal to, čo chcel a je vlastne teraz spolu s Beckou, čo chcel vždy, a potom vidíme taký krásny prestrih, ako sa Amen teda vrátil k tej rodine a oženil sa s tou svojou manželkou, pretože on jej slúbil, že až skončí jeho misia, že sa vráti. To sa mi veľmi páčilo. Aj Kimiko odíde niekde do Francúzska len kvôli Frenchymu, má tak, že také, tiež to tak skvelo zapasovalo do toho. No a teda vidíme, že Huey má ten šťastný život zo Starlight. Áno, stále som jej hovoril, že je Annie, a teda aj Deep skončil tak, ako sme čakali, zlikvidoval ho vlastný druh, ryby ho zničili, to bola skvelá smrť, normálne skôr som na to zabudol, neviem, či som to spomínal. To sme vlastne čakali, že to tak skončí, aj som rád, že sa to tak naplnilo. A teda Huey ešte dostane od prezidenta ponuku, že by viedol nejakú jednotku a dávali by pozor na suprákov, ale sa mi vlastne páčilo, že Huey si prešiel tým vývojom, že on sa posunul ďalej a má ten svoj obchod, aký vždycky chcel, a vidíme teda, že zo Starlight alias Annie čaká dieťa. Ďalej meno Robin, ako sa volala tá Hueyho prvá frajerka, ktorú vlastne zničil A-Train a bolo mu to vtedy úplne jedno, aj keď ten si potom prešiel tým krásnym prerodom, že teda bude sa volať ich dcéra Robin, to bolo veľmi pekné.
A teda, že trošku zostarla je taký Spider-Man a počúvajú vysielačku a vidia, že sa niečo deje a že teda Starlight sa, aj keď je tehotná, ide o to postarať. Tu ide o to, že Hughie, aj keď vie, že vždycky blbci a nikto, či sa dostanú k moci, tak Hughie chce ísť na to správne a nie tak, ako chcel ísť na to Butcher. A tak vlastne, ja by som povedal, že The Boys skončilo krásne. To, čo nedokázalo Stranger Things ani v tom finálnom dieli, tak The Boys oproti tomu dopadlo vo finálnom dieli kráľovsky, dokonale. Samozrejme, dalo by sa to vylepšiť. Ja som hovoril, že táto séria mala problémy, ale napriek tomu všetkému oni dokázali to, čo ja som tomu moc neveril, veľa ľudí tomu neverilo, ale to finále je krásne. Všetky podstatné hlavné postavy tohto seriálu dostanú svoje momenty, zažiaria a som rád, že čo bol ten Gen V seriál, ktorý v prvej sérii bol skvelý, druhá séria to dala do kopru, že videli sme aj v tom poslednom dieli tie postavy, ale že bál som sa, že aby nebodaj tie postavy tiež bojovali proti Homelanderovi a tá Mária s tou krvou nakoniec ona, že by zastavila Homelander, to by úplne zničilo celé to finále, ale že položili ich iba vedľajšáky a pomáhali obyvateľom, ktorí boli zničení alebo potrebovali sa im pomáhať, aby sa skrývali pred Homelanderom, trebárs pomohli tým ľuďom, ktorých zachránili v predošlom dieli. Som rád, že ich akože ukázali, ale že neboli to tie postavy, ktoré by sa postavili proti Homelanderovi, ale že to boli naši chlapci, naša banda, The Boys, tí bojovali proti ním a Gen V to nejako nepokazili. A skrátka, aj keď mala táto séria problémy, tak finálny diel zmákli do posledného detailu, by som povedal. Ja viem, nájdú sa ľudia a povedia, že to bolo hovno, že to bolo slabé, ale finále doručilo. Nečakal som, že to bude také dobré. Na mňa to úplne zapôsobilo, aj nejaká srdca uklapla, keď som videl, že tie postavy niektoré dobre dopadli. Ja som v sebe videl toho Hughieho, lebo ja som tiež dobrák, ale keď som diabol, aj ten sa vo mne zobudí, tak vidím za sebou toho Billyho Butchera niekedy. Pre mňa krásne zakončenie, ja som maximálne spokojný a teším sa na tie ďalšie spin-offy, kde teda uvidím svojho obľúbeného Soldier Boya s Jessom Nicholsonom. Veľmi sa teším na ten Val Rising, ktorý okrem toho, že by sa mal odohrávať v minulosti, tak môže sa v kľude odohrávať aj v prítomnosti, že videli by sme ten svet potom, kedy už neexistuje vlastne žiadny Homelander a že vlastne ten Stan Ekdar sa opäť stal riaditeľom, že čo sa udeje, možno uvidíme v budúcnosti, ale skrátka viem, že seriál skončil veľmi uspokojujúco, čo je dneska veľmi ťažké a veľa seriálov to nedokázalo, zdravím tak Game of Thrones, aj teda mnoho spomínaný Stranger Things, aj Dexter nemal dobre zakončenie, ale toho sa teraz snažia už aj ako keby druhýkrát skriesiť, že by to Dexter mohol dokázať, ale možno to nedokáže. Ale The Boys to podľa mňa dokázalo. Ja som spokojný a komu sa to náhodou nepáči, tak skúste v tom nájsť niečo to dobré, možno sa vám to zapáči. U mňa akože skvelé finále 8 z 10, krásne zakončenie seriálu. Ja som rád. Dúfal som, modlil som sa za to, aby to bolo dobré a mne to finále prinieslo to, čo som chcel. Možno ešte lepšie, než som čakal. Ale povedzte mi, aký vy máte na to názor. V komentároch dajte like, dislike, odber, budem spokojný. Aj na Instagram urobím nejakú reakciu, urobím si reklamu na toto videjko. A vám prajem ešte krásny zbytok večera, dneska bol krásny deň, zajtra bude 28 stupňov. Nech sa vám darí, som rád, že Homelander skončil tak, ako si zaslúžil. Majte sa zatiaľ.